Dnešný príbeh má názov Nair, červená pasionária z Emírie. Z ateistickej sociálnej aktivistky sa stala oddanou nasledovničkou Pátra Pia. Ako uvidíme, bola veľmi zanietená pre všetko, čo robila. Toto je príbeh jej obrátenia. Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na tomto kanáli o Pátrovi Piovi. Máme tu sériu krátkých príbehov, v ktorých skúmame život nášho veľkého svetého, Pátra Pia, ktorý bol kapocinským reholníkom, mystikom a veľkým divotvorcom. Zostaňte naladení, aby ste sa o Pátrovi Piovi dozvedeli viac a tiež, aby ste zistili, čo by pre vás mohol urobiť jeho príhovor. Pridajte sa k nám v tomto apoštoláte. Bolo by ohromné, keby ste nám pomohli tým, že toto video lajknete a budete ho zdieľať s vašimi priateľmi a kolegami. Len chcem pridať slovo vďaky pre členov rodiny citeľov Pátrapia. Práve vďaka vám sú tieto videá dostupné pre všetkých. A teraz k dnešnému príbehu. Je o istej pani menom Nair. Pochádzala z Bolonie v Taliansku. Nair, ako sme povedali, bola jednou z tých ľudí, ktorí keď sa chopili nejakej veci, tak sa jej úplne oddali. Pre Nair to bolo všetko alebo nič. Neexistoval žiadny medzistupeň. Na ír samozrejme nebolo jej skutočné meno. Bola to prezývka, dalo by sa povedať. Jej skutočné meno bolo Italia Betty. Po svojom živote bojovala za vec ľudskej spravodlivosti, ako to sama nazývala. Možno by ju dnes nazvali bojovníčkou za sociálnu spravodlivosť. Ona však pevne verila, že tento boj za spravodlivosť môže vyhrať len komunizmus. To bola jej ideológia a bolo to ateistické riešenie. Nair sa narodila do veľmi chudobnej rodiny spolu s 12 súrodencami. Až po obrovskom úsilí a obetiach bola schopná dokončiť štúdiu. Dosiahla doktorát. Potom sa stala učiteľkou a vyučovala matematiku a fyziku na Galvaniho gymnáziu v Boloňi. Ako členka komunistickej strany, ktorou bola, bola hornivá a bojovná. Svoju komunistickú bojovnosť dobiedla až do takej miery, že by sme ju mohli označiť za náboženskú horlivosť ale po mnohých rokoch ju to pomaly, pomaličky začalo vyčerpávať. Mne prichádzajú na mysel slova nášho pána a to, že človek nežije len z chleba. Chyba tu ešte niečo iné. Toto neustále presadzovanie jej komunistického aktivizmu ju začalo veľmi unavovať fyzicky a aj morálne. Postupom času si Nair začala uvedomovať, že komunizmus v skutočnosti nemá riešenia. Nie pre jej cieľ spravodlivosti, ktorému sa venovala celý život. V tomto období sa Betty, najrovej skutočné meno, prisnilo o Páterovi Piovi. V tomto sne stála pred domom, ktorý naháňal hrôzu každému, kto do nej vstúpil. Dostala na výber, buď vstúpiť do domu hrôzy, alebo zostať vonku, v pokoji. Seň na ňu urobil veľký dojem, začala sa pýtať, čo by to mohlo znamenať. Nevedela prísť k záver. Rozhodla sa, že radšej pôjde za reholníkom, ktorý bol v sne, za pátrom Piovi. Musela ísť do San Giovanni Rotondo. Betty sa spolu s matkou a sestrou vybrala na cestu do San Giovanni Rotondo. Bolo to v decembri 1949. Keď sa tam dostali, zúčastnili sa na Omši Pátrapia. Len táto jedna účasť na jednej Omši Pátrapia je ako si otvorila duchovný rozmer reality. Najír sa teraz cítila nútená uvažovať o tejto novej duchovnej dimenzii. V kostole zostala najmenej dve hodiny, len aby o tom uvažovala. Následne išla na spoveď k pátrovi Piovi. Pri spovedi si uvedomila a pochopila, že boj za skutočnú spravodlivosť sa môže realizovať len v kontekste kresťanského pohľadu na život. O chvíľu uvidíme jej vysvetlenie. Nair sa obrátila. Od tohto momentu využívala všetky svoje síly a duchovnú cestu, ktorú jej naznačil páter Pio. Nakoniec Nair alebo Betty nemala silu opustiť San Giovanni. Nechcela byť ďaleko od duchovného prostredia, ďaleko od svedca. Urobila toto rozhodnutie, že všetko, čo mala v voloni, zanechá za sebou. Presťahovala sa do malého domčeka, postaveného v blízkosti muža, ktorý ju priviedol v obráteniu. Pretože byť v blízkosti pátra Pia, to je obrovská vysana. Betty o zomrela. Bolo to v oktobri 1950. Po svojej poslednej vôli píše toto. Môj návrat do církvy hovorí, po tom, čo som ju, církev, 20 rokov odmietala, sa uskutočnil vedomé a nielen zo strachu, že stratím svoj život. Bol to výsledok vedomého volania, volania po pokoji. Netrvalo dlho, kým som dospela k hlbokému pochopeniu, že život nie je to, čo som dotedy žila. Neočkriepiteľným spôsobom som pochopila, že je absurdné, aby sme si mysleli, že ľudia sú len malé organizované molekuly vo vesmíre alebo vládcovia či bohovia v istom zmysle prostredníctvom vedy. Človek hovorí, je Božie stvorenie a preto sa musíme cítiť súčasťou toho všetkého. Nie sme cieľom sami o sebe. Musíme si uvedomiť, že sme len malou čiastočkou energie, ktorá neustále potrebuje sprievodcu, aby jej pomohol ísť ďalej. V tomto príbehu sme boli svetkami takého hlbokého obratu v živote Nair. Bolo to len po jednom sne s Pátrom Píom, jednej omši s Pátrom Píom, po tom, čo išla len raz na spoveď. To nám naznačuje, aký hlboký duchovný dojem na každého urobil Páter Pío. Na budúce sa budeme venovať príbehu, ktorý sa volá To už je naozaj dosť. Jeho ateistovi, tiež komunistovi, ktorý hodlil proti cirkvi a proti všetkému katolíckemu. Dokázal tu v živote tohto človeka Páter Pío niečo zmeniť? Prosím, Pripojte sa k nám aj na tento príbeh. Drahí priatelia kanálu Postupách Pátra Pátrapia. Či by ste nechceli vidieť, ako hovorí písmo? Tí, ktorí mnohých poučujú o spravodlivosti, budú ako hviezdy na väčnosť. To je verš z knihy proroka Daniela. S týmto zámerom vám ponúkame špeciálny program. Nazýva sa Rodina ctiteľov Pátrapia. Prostredníctvom neho, ak sa zapojíte do tohto programu, pomôžete nášmu týmu pátra Pátrapia osloviť mnohých ľudí, Snáď, aby si ich inšpirovali, aby nestrácali nádej, aby nestrácali vieru v Boha v týchto veľmi ťažkých časoch. Ak im spolu s vami dokážeme dať túto nádej, potom by smrť nášho pána Ježiša Krista nebola pre nich zbytočná. A to je náš cieľ. Pravidelne slávime aj Sv. Omše za všetkých, ktorí sa zapoja do programu Rodina ctiteľov Pátrapia. Samozrejme, okrem toho sú tu aj ďalšie výhody. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo e questo sia. Si è dato Gesù e Maria, oggi okay, sempre. E...